Víte o tom, že když se přidá ještě 12 posluchačů, tak už vás na YouTube kanálu tohoto podcastu bude 200? Víte o tom, že nejvíce posluchačů je ale na Spotify a tam je na prvním místě Světlana Vitovská a hned za ní cestovatelka Viktor Karis, následuje Martin Bartkovský a Tomáš Baránek. A víte hlavně o tom, že to dělám jenom jako koníček už rok a pořád mě to baví? Proto mám radost, že jste si pustili poslední díl podcastu Kam jdeš v tomto roce. Dnes vám přináším hodně exkluzivní hostku. Slovenská spisovatelka Nicole Hochholcerová totiž nedávno navštívila premiéru svého textu Táto izba sa nedá zjesť, kterou pod názvem Tento pokoj se nedá sníst uvádíme v našem divadle Kam jdeš. Nicole napsala svůj vlastní příběh, velmi intimní a bolavý, a my ho před ní hráli. Nejdřív jsem myslel, že bude lepší natočit podcast před premiérou, ale nakonec jsem sebral odvahu a točili jsme až v neděli. 2 měsíce jsem seděl nad jejím textem, tak jsem si poprvé nedělal žádnou přípravu. Věděl jsem, že bude o čem mluvit. A nepletl jsem se. Ahoj, tady je Petr Michálek a vítám vás u dalšího dílu podcastu Kam jdeš, který točíme bez střihu a při chůzi. Pojďte s námi. Tak Nicole, tak než přikročíme ke klíčové otázce včerejšího večera, což mě samozřejmě velmi zajímá a nechci to obejít, tak mě ale zajímá nejdřív jedna věc. Když něco dopíšeš, co se potom děje? Jakou máš strategii? Zajímá mě ten moment, jestli ten text odložíš na chvilku a pak se k němu vracíš? Jak to máš? No, určite ho odložím, lebo to je potom taký... Vieš, že keď to nájdeš a je to náhodou dobré, tak to je vlastne taký darček odo mňa pre mňa. A je to taký strašne super pocit, že už zabudneš, čo tam je a potom uvidíš, že wow, toto som napísala a však to je fajn, s tým sa dá čo dá robiť. Aha. Takže odkladám, ale zároveň ja si myslím, že akože v takej, že prvýkrát hotové, lebo ono to je hotové veľakrát, vieš, ale akože prvýkrát hotové to je vtedy, keď máš proste taký strašne bohorovný pocit, že to je proste najlepšie, čo kedy bolo napísané a to úplne proste všetci z toho padnú na riť a bude to super. Akože ja si myslím, že je zdravé mať tento pocit, keď niečo tvoríš v tej prvej fáze. A vtedy mám chvíľku taký pocit, že to chcem každému posielať, ale už som sa naučila to nerobiť až tak veľmi, alebo teda mám takých vybraných ľudí, ktorým som vysvetlila, že akože toto je fakt, že prvá verzia, že ja viem, že tam bude veľa chyb, hej, lebo proste teraz som zatvorila ten Word, hej, takže je to fakt, že veľmi čerstvé. Ale že ja teraz akože, že potom sa dostaneme ku kritike, ale že teraz proste chcem, aby ste mi povedali, čo je na tom super a iba sa tak prečítajte, hej. A keď sa vám to nepáči, tak nič nehovorte. Lebo akože v tej chvíli, keď dostaneš tú, že nejakú akože fakt kritiku, ktorá je akože opodstatnená, hej, lebo však v tej prvej verzii máš všetko cez preklepy, proste zlé vety, hej. Ale je to prostě strašně zdravujúce v té chvíli. Tak překlepy jsou jedna věc, ale vyplynulo z toho několik věcí. Jednak píšeš ve Wordu, takže píšeš na počítači no, teda? Áno, ja neviem tak rýchlo písať rukou, ako mi to napadá, takže... Aha, dobře. Hej. A potom podle čeho si vybíráš a jak široký je okruh těch lidí, kterým takto důvěřuješ? Mě zajímá, víš, ten moment, že něco tak citlivého a něco, co je jenom tvoje, vlastně někomu posíláš a co u toho zažíváš. Jestli třeba tě zajímá i moment, že chceš být u toho, když on to čte, nebo ne? Prosím, to pošle do mailu. To určite nie, no. To je akože, to je podľa mňa, akože ak sa dostanem že do pekla, tak podľa mňa tam budem sedieť na nejakej stoličke a predo mnou bude 10 mojich známych a budú si čítať moje poviedky a to bude celé. Takže... To určite nie. Akože sú to takí nejakí, že najbližší, určite to nie je rodina, ale taký akože... Ja mám veľmi veľa literárnych kamarátov skrz taký projekt Medziriadky, čo je vlastne taká letná škola literatúry spojená so súťažou a je to vlastne od základných škôl po vysoké školy, čiže
ja som vlastne tam ako keby tak vyrastala literárne. A aj vlastne veľmi veľa autorov a autoriek slovenských súčasných, ktorí teraz debutujú, alebo napríklad aj Soňa Uriková, ktorá vlastne teraz vyhrala Anasoft, tak to sú vlastne všetko medziriadkari. Aha. Takže mezi sebou třeba i si to sdílíte a dáváte si tu zpětnou vazbu. No a ty si řekla zajímavou formulaci, že chceš slyšet nejdřív jako to dobré, ale kdo je pak ten kritik? To seš ty potom, nebo víš ten? Vieš čo, hlavne ja, ale inak aj preto, že mňa potom strašne baví s tým textom pracovať, že to už je potom tá moja obľúbená časť, vieš, že, lebo keď akože to píšem, tak potrebujem na to byť v nejakom stave, na nejakom mieste, musím akože mať nejaké obmedzenia, hej, že ja napríklad počúvam hudbu, hej, a proste nikto mi do toho nemôže prísť niečo povedať, že to by ma strašne naštvalo. Ale vlastne už keď to upravujem a už pracujem s tým textom, tak to viem robiť hocikde, hej, to si vytlačím na papier, to viem robiť proste, ja neviem, v čakárni, vieš, u doktora. Že to je akože, ale hlavne ma to aj akože viac baví ako práca, že je to proste super a mňa to štve, keď mi to niekto ako keby pred touto fázou mi niekto akože dá nejaké rady a tak, lebo potom ma oberie o toto, vieš, že ja na to chcem prísť sama. Kde to hapruje, že rozumím. To je ako keby, Mimochodem je pravda, že u této izby si měla i ty lístečky přeházené a že si s tím takhle jakoby hrála i vlastně jako strukturou, víš? Áno, akože je to podľa mňa trošku, že také akože taká výtvarnícka skôr, alebo taká akože že nevyplývalo to akože pre mňa skôr z toho, že by som napodobňovala nejakú strihovú metódu, ale skôr z takého, a vlastne celá tá kniha aj ako vyzerá, skôr z takého nejakého dizajnového alebo takého ako keby rozmýšľania, že ja si predstavujem aj tie časti, že oni ako keby tematicky, že majú nejaké svoje farby a teraz akože, aby to nejako bolo v harmónii, aby oni sa striedali a vieš, že napríklad, keď mám nejaké že podobné časti, ale že zároveň iné, tak to sú, že červená, jedna je červená, druhá je ružová. A teraz akože som rozmýšľala nad tým, vieš, že či oni akože, aby neboli veľmi vedľa seba, lebo potom sa ti to zleje do jednej farby. Že ako keby skôr z takéhoto rozmýšľania to vychádzalo. No tak to vlastně i odpovídáš na jednu z mých dalších otázek, jak tvoje jako výtvarná činnost a studium výtvarné školy v Banské Bystrici tě ovlivňuje v tvoje literární činnosti? No myslím si, že akože fakt takto, že ja nad tým naozaj rozmýšľam, aj vlastne to rozloženie tej knihy, že aké sú tam tie odseky, tak ono ako keby, to nie je že akože inšpirované poéziou, lebo ja v skutočnosti čítam, že extrémne málo poézie, akože fakt nejakých proste známych si prečítam a inak nie, ale skôr to vychádza presne z nejakého akože dizajnerského, nejaký white space okolo toho, vieš, čím akože minimalizmus, čím viac máš okolo toho bielej plochy, tým viac ti ten prvok vynikne, alebo nejaká práca ako keby s tou architektúrou, alebo teda s tým, proste s tou mechanikou tej knihy, že mne sa strašne často stáva, že teraz ten autor alebo autorka akože budujú nejaké napätie, vieš, a budujú. Ano. A teraz akože je to hustý text a tá pointa je vlastne na konci tej druhej strany, vieš, vpravo dole. A teraz akože mne proste ujde ten zrak, hej. A prečítam si tú pointu skôr, ako to oni vybudujú. A mne to je potom strašne ľúto, lebo ja som sa ochudobnila a oni proste tam akože budovali a nič, vieš. A ja som si povedala, že OK, tak ale keď bude tá pointa o 5 strán ďalej, tak toto sa nestane. Áno. Vieš? A zároveň to vytvára ako keby taký psychologický dojem, že ty vlastne musíš rýchlo tie stránky otáčať, lebo je na nich toho málo, hej? Aha. A potom akože máš taký pocit, že wow, že to som tak akože zhotol, že to tak strašne odsýpala tá kniha. Ale to je ako keby trošku aj tá hra s tou mechanikou. No to mě fascinuje, to je vlastně to formální, ale dostává se tvoje výtvarné vidění i jako dovnitř, do těch metafor? I tohle mě třeba. Aj to si Protože myslím, já jsem to tak vnímal totiž z četby, ale zajímá mě tvůj pohled samozřejmě. Aj to si myslím, že áno, ale tam je to také oveľa ako keby intuitívnejšie zase, že keď akože vymýšľam tie veci, tak
tak tam zase akože až toľko nad tým nedúmam a myslím si, že to je možno skôr také akože podvedomé. Ale ja mám veľmi, vieš čo, aj vizuálnu pamäť a akože všímam si také kadejaké, hej, že chodím po meste a si všímam, že bože, to je pekné písmeno R, hej, proste na tom nápise, alebo že to je strašne pekná 37-čka, hej. Akurát včera som si tu všímala, ako sme chodili po meste, vlastne tie tabuľky, ako máš označenie číslo domu alebo ulice. Áno. No tak tie ja zbožňujem, tie vedia byť ako strašne pekné. No takže... No to je zajímavé, protože pro mě, já jsem to nevnímal vlastně tak, jak to popisuješ při četbě té knihy, ale zásadní pro mě v tom minimalismu a v tom prostoru a v tom whiteboardu, který jsi pojmenovala, bylo to ticho kolem těch slov, že vlastně bylo velmi důležité, jaké si vytvářela ticho. Víš, jestli i to byl můj jako čtenářský věm, že ano, dobře, pocit, že to zhltnu, protože to jako valí, ale zároveň to ticho, ta prázdná plocha pro mě byla strašně důležitá. Tak to som rada, to je super, akože, že ako to len už potom, ja už môžem iba dúfať, hej, že proste v nejakej forme sa akože ten pocit z toho preniesie, lebo to je potom akože taká tá ďalšia vec, že super sú všetky tieto akože konceptuálne, premyslené proste veci okolo toho, ale akože v tej zásade stále ide proste o ten pocit, aby sa preniesol a keď sa akože hovorí lebo veľa sa akože pri tej knihe aj diskutovalo, že či je akože tá forma silnejšia, alebo proste je to len kvôli tej téme a tak, a k nejakému akože zhnuseniu, ale že ako keby pre mňa, ale nie len akože pri mojej, že všeobecne, že ako keby tá kvalita formy pre mňa proste znamená len to, že to je najlepší prostriedok na to, aby si preniesol tú emóciu. Vieš, že niekedy, lebo sú aj knihy, ktoré sú že úplne husto popísané a strašne dlhé, ale proste oni musia byť také, pretože tá emócia, ktorá z nich má ako keby plynúť, tak ona proste potrebuje byť taká, hej, že oni by nemohli byť minimalistické. Že tam no ale tak to máme krásný úvod k té otázce, kterou jsem naznačil na začátku, protože teď v tomto kontextu, když jsme přišli my, nebo divadelníci v Žilině, nebo ti studenti, nebo se plánuje ten film, tak jaký je to potom pocit, když ti to někdo bere vlastně z té knihy, kterou ty takhle domýšlíš a vytváří svůj svět vlastně, když se na to potom díváš? No, jednak to nie je dobrý pocit, lebo ja som strašný control freak. A pre mňa akože... No, že ja, akože pre mňa prekonať to, že... naozaj akože... Profesionálita sem tam, ale proste stále je to, že intímny text, hej, pre mňa. Áno. A teraz akože prekonať to, že niekto iný má proste nad tým kontrolu, tak akože jeden z tých spôsobov je fakt ten, že ako do toho nevstupujem vôbec, hej. Že akože fakt sa, že úplne vzdám tej kontroly a potom akože je to dosť riskantné asi, ale je to pre mňa ako keby jeden z tých spôsobov, že viem, že by som akože sa možno správala aj podivne a aj trošku úzkostne, takže akože pre dobro obidvoch strán si myslím, že takto je to lepšie. Je to od tebe neskutečně velkorysé, jako no. Ale riskantní, s tím souhlasím. Ako ja to vnímam tak, že je to aj pre moje dobro, vieš, najmä. Že, hej, no, áno, ale a je to taký zvláštny, ako je to vždy zvláštny pocit, lebo ja akože som si tak akože, ani nie, že vybrala to písanie, ale proste vždy to bola nejaká taká moja, alebo ja som fakt chodila na tie literárne súťaže od druhej triedy na základnej škole, ma posielala pani učiteľka, hej, že to ako keby je proste taká moja časť mojej identity, že fakt, že neviem povedať, že som si to vybrala, hej. No, ale teda, ja som to vždy ako keby mala na tom rada to, že ja teda akože fakt som taký skôr, že introvertnejší typ a nemám akože rada veľmi, že veľa ľudí a nových ľudí a nejako akože vystupovať alebo proste akože sa nejak akože tak verejnejšie prezentovať a toto sa mi vždy zdalo, že je to ako keby taký priestor na to, že ten papier to znesie aj to ako keby najhoršie, čo chcem povedať, alebo že lebo sú veci, o ktorých, že
potrebujeme sa rozprávať, ale že nerozprávame sa o nich v bežný deň a je to úplne v pohode. Vieš, že je to úplne akože prirodzené, že to nerobíme bežne. Že proste nestretneš sa s niekým v električke a nezačneš mu rozprávať o tom najväčšom strachu v živote, hej. Je to normálne. A to umenie je ako keby pre mňa ako keby práve ten priestor na to, že tam sa to môže odohrať, lebo jednak je na to vytvorený ten priestor, ten čas, sú na to vytvorené rôzne formy. A vzniká tam ako keby trošku odstup, vieš, že ja tu nemusím tomu človeku hovoriť, ale on si to prečíta v tej knihe. A ja nemusím nad ním stáť, kým si tú knihu číta. On si môže stať niekde inde. No ale včera si tomu byla přítomná. No áno, k tomu som sa chcela dostať. No. Že ako to je to zvláštne, no, že je to, ale akože vôbec nie v takom zmysle, že by mi vadilo, že s tým niekto iný pracuje, alebo že tam niekto upravil. Ako to ja úplne chápem, že proste pri nejakom prenose do inej formy, hej, je to úplne akože prirodzené, že to mi nevadí, len proste stále akože... a to je také zvláštne, že ako keby cítim stále takú hanbu. Vieš, že veľakrát nad tým rozmýšľam, že a akože intelektuálne viem, že by som nemala a že to je strašná sprostosť, ale stále nad tým rozmýšľam, aj keď musím ja čítať nahlas, aj keď počúvam nejaké nahrávky, aj keď ideme akože takto, že buď sem, alebo keď sme boli v Žiline, že vlastne všetko super, ale ako keby to, čo sa v tej knihe odohráva a čo teda akože často, že ono to je nechutné a je to taký cringe, my na to asi nenapadne mi lepšie slovo na to, ale že ťa tak akože skrúti od kadejakých zlých emócií, tak akože to tam je a mňa občas tak trošku naštve, že kurník šopa, že prečo tu musím proste ja sedieť a ja tu akože toto proste zniesť a nie ten druhý človek, ktorý akože ten dospelejší, ten zodpovednejší, hej, jasne, že on ako keby si proste sedí doma a nič, hej. Ale akože potom ja vždy počas toho prekonám také fázy a väčšinou to príde, keď je vlastne tá časť v knihe, že a bolo to vlastne aj včera, to sa mi veľmi páčilo, že sa to zahrnuli, že nepíš o nás, že ešte si to niekto prečíta, alebo také niečo. Jo. A to mne akože, to je pre mňa proste taký level proste nejakej, akože fakt, že irónie, alebo nejakého akože otočenia tej situácie, že to je ten moment, kedy si fakt poviem, že proste nevymýšľaj, že máš na to byť proste hrdá, no. Ale je to akože... Ty jo, no děkuju za otevřenost. Pro nás to bylo samozřejmě taky citlivá jednak ta představa, že ty tam budeš, když je to autobiografický příběh, a jednak ta obrovská odpovědnost, protože jsme s tebou šli a nechtěli jsme ti to zkazit zároveň, že jo? Že nie, akože určite si to neskazili. Nie. Vyprávět... Ako vieš, to je to, že mňa ako keby strašne ťažké akože hovoriť o tých dielach, keď sú akože že fakt autobiografické, lebo sa stále akože pochybovať na takej strašne tenkej hrane toho, že teraz sklznem do nejakej neprofesionality, ale zároveň, že ja nechcem byť akože, že chcem byť osobná, vieš, že akože už mi to môže byť jedno, už sú v tej knihe proste také veci, že za čo sa mám ešte, vieš, čo sa mám nejako akože schovávať alebo tak, a zároveň mi to príde také, že, lebo ja aj keď sme riešili, že ako to budeme uvádzať, že či budeme teda akože priznávať, že to je ako keby na základe nejakého môjho príbehu, ano. Tak Kali bol taký, že nie, ako tu s tou literatúrou nič nemá, že to nebudeme hovoriť. Ale ja som vedela, že sa na to opýtajú ľudia. Áno. Lebo to je prvá vec, čo sa ťa opýtajú, vieš? Áno. A ja som akože zase nechcela sa dostať do situácie, že teraz akože rok na každej besede ja budem musieť klamať, hej? Takže ja som ako povedala, že áno. A myslela som si, že vlastne nejaké to odbavím hneď v tom prvom rozhovore, ktorý nejako vyšiel. Áno. Že áno, je to tak.
tak to vlastne prestane byť zaujímavé, lebo všetci to už budú vedieť. A to se nestalo. A to som sa strašne prerátala. Jasně. No ale já tohle na tobě mimochodem obdivuju. Půjdeme tady do těžší uličky, protože to jít z kůží na trh je něco, čeho si na tobě velmi vážím. Mimochodem, jestli se nepletu, tak v jednom z těch rozhovorů si řekla, že než jít k soudu, tak si to raději napsala, nějaká takováhle formulace. No, ako to je väčšia zábava, nie, podľa mňa. Akože písať, ako chodiť po súdoch. No, tak je jednoznačně. Vieš, tam by som akože, za to by som platila, za toto platia mne, podľa mňa. A myslíš, protože jedna věc je asi nějaká očista nebo vypořádání se s tím, to mě pak pomož případně, abych to neříkal za tebe, ale druhá věc je upozornit na tento tabu problém, který je rozrostlý do celé společnosti a vlastně někoho obžalovat, nebo jak to máš, tohle rozvrstvení, jestli můžu že vědět? akože, aký bol môj motív nejaký? No. Tak akože určite ten úplne prvý nebolo, že ani jedno z tohto, že ja som proste ako tak nejako prirodzene už vyplynulo, že už som absolvovala všetky tie súťaže a proste už ako začali byť ľudia takí, že no, tak akože už tak tú knihu, nie? Tak som rozmýšľala, že čo a proste akože, no, akože o tejto situácii som niečo vedela, hej, a myslela, a zdalo sa mi, že mohla by to byť akože proste aj pre iných ľudí zaujímavá téma, tak som sa do toho nejako pustila. A potom vlastne akože určite to bolo, že veľmi terapeutické pre mňa, čo neviem, odkiaľ sa on akože zobral, ale strašne teraz beží taký, aspoň u nás na Slovensku, taký prúd toho, že to je, že keď sa povie, že terapeutické písanie, tak je to strašne pejoratívne, vieš, a hovorí sa to tak, že to je proste iba také, akože toto, čo ja ako strašne ma to štve, lebo keď som predtým hovorila o tom, že to umenie je priestor na to, na čo nemáme čas a nie je nám to prirodzené proste v normálny deň, tak akože to ma aj mňa zaujíma na inom umení, vieš, že to spojenie, že je za tým iný človek a ja proste sa chcem s tými ľuďmi akože spájať a chcem vedieť, čo ich trápi a čo si myslia, že ako to je pre mňa tá podstata toho celého, vieš, a tým pádom jasné, že to niekedy bude proste terapeutické, lebo niekedy ten človek ho proste niečo trápi, hej, a chce ti povedať, že ho niečo trápi. To je úplne proste v pohode. A potom, ale akože fakt také, že nejaký zámer, že ako oboznámiť s tým ľudí a teraz robiť nejakú osvetu, že to som nemala, lebo ja som totiž to fakt riešila do toho bodu, že to píšem a chcem mať čo najlepší text. Mám vydavateľa, ktorému to chcem dať. Viem, že práca s ním bude náročná, ale že sa to vyplatí. A proste môj úspech, akože moja cieľová čiara bude, že to vyjde. Čo akože... To bola veľká hlúposť, no. Že ako fakt, ja som úplne... Ja som teda akože vedela, že dobre, tak proste nejakých 500 kusov vyjde, nie, a však proste 500 ľudí to nie je veľa, že to môže byť niekto v Kežmarku, ja ho v živote nestretnem, však nech si proste číta, že ako mne je to jedno. No a to som sa strašne prerátala. A ako s tým som vôbec nerátala, že bude takýto... Ceny a zákaz vlastne, že áno, a skandál áno, a všechno. Takto nabobtná, máte vy slovo nabobtná? Máme nabobtná, áno. Hej, no. No a když jsi s tím nepočítala, je to něco, co tě těší? Možná je to hloupá otázka, nebo vlastně nie, to jakoby, otázka, otravuje jezdit po těch besedách a číst to? Nejseš už prostě někde jinde, nepotřebuješ psát něco jiného, dalšího? Jak tohle prožíváš? Akože trošku aj áno, že je to už také, že už by som to občas akože trošku, že uzavrela rada, ale na druhej strane akože vieš, že mňa to proste teší a ja len žasnem, hej, že to ešte stále žije, tá kniha, že to už je fakt dlho a to je akože veľmi výnimočné a ja si to vlastne veľmi vážim, hej, že fakt ako je o to taký záujem. Ale áno, akože je to určite také, že zaberá mi to ten priestor v hlave na to, keby som mala akože písať niečo nové. Ale najmä mňa na tom
a to opäť akože už som to aj spomínala, že to vždy takto dopadne, že niekto ako prežije proste niečo zlé a to môže byť akože zlá sú rôzne druhy, ktoré môžeš prežiť. A teraz ako začneš o tom nejako akože hovoriť alebo proste sa o to nejako podelíš a vlastne sa stane to, že, a to je pre mňa veľmi zvláštne, že tá zodpovednosť toho o tom hovoriť a robiť o tom tú osvetu zrazu padne na teba. Aha, áno. Čo je ako... Čo to ma občas štve, hej. Ale akože robím to fakt veľmi rada, vidím v tom význam, strašne sa akože teším, že to ešte stále fičí. Ale akože občas mám takú myšlienku, že vlastne naozaj tá zodpovednosť teraz padla na mňa. A zároveň ma to aj, že akože cítim tú zodpovednosť, vieš. Že... Tak my to s tebe možná malinko sejmeme, protože my se k tomu hlásíme a budeme taky dělat besedy samozřejmě a tak možná ta divadla, která to teďka budou hrát po celém světě, jasné. tě zbaví Jasné, tohohle, této odpovědnosti, aby ses mohla soustředit na to. No prosím tě, otázka, kterou předpokládám dostáváš a je vlastně v něčem nepříjemná, ale ona prostě jako je evidentní. Ohledně jako té další věci, protože když začneš něčím takhle sugestivním, takhle svým prožitým, tak co to znamená pro tu další tvorbu? Jo? Je to dobrý odrazový můstek, nebo je to spíš paralýza? Je to strašne zlý odrazový mostík. Je to úplne akože také strelenie si do vlastnej nohy, že to svet nevidel. Akože, strategicky veľmi zle, no ale akože nahráva to tomu, že pôsobím úprimnejšie, hej, lebo keby som bola nejako vypočítavá, tak takúto sprostosť fakt nespravím. No, akože veľmi sa to snažím brať tak, že vlastne je to pozitívne, pretože akože hoci čo napíšem, tak väčšina ľudí to bude brať ako slabšie ako túto prvú knihu. A veľmi si snažím hovoriť si, že teda to je také oslobodzujúce. A že akože je to vlastne moja výhoda. No, toto si ja tak hovorím sama sebe. Ale na druhej strane je super, že som dostala veľa veľmi silných reakcií a je to pre mňa ako keby zaujímavé miesto sa od toho aj odpichnúť a možno na to nejako aj konceptuálne reagovať. A ja mám ešte takú vec, že mne keď sa niečo akože už raz podarí, že niečo viem spraviť, tak mňa to potom už akože, že ešte chvíľku ma to baví, ale nie dlho. Že ja potom chcem akože vyskúšať, vieš, niečo... Zase niečo iného. Niečo iné, No, ale to iné sa mi musí hneď dariť, vieš, od začiatku zároveň. Takže to nie je až taká hezká vlastnosť. Ale teda akože nie v tom zmysle, že teda akože by ma už nebavilo písať, ale že čo sa týka tej formy, alebo akože toho nejakého, akože je to v istom zmysle podľa mňa špecifické, že ako tá kniha vyzerá a tak, že zároveň to akože určite nechcem, že nejako že recyklovať a teraz si povedať, že super, tak toto fungovalo, tak ja teraz idem do nekonečna robiť toto. Jasný. Že to akoby ani pre mňa, vieš, pre mňa by to bolo strašne nudné. Jasný, tak to je sympatické. No prosím tě, než tě pozvu na tu kávu, kterou jsem ti slíbil, tak poslední otázka je pro všechny hosty stejná a zní jako název tohoto podcastu. Kam jdeš? Kam směřuješ v tom nejširším slova smyslu, Nikol? No, to je teraz taká veľmi zvláštna otázka pre mňa. Začnem tak akože fakt, že doslovne, že odtiaľ to vlastne smerujem domov, akože úplne domov k rodičom a k starým rodičom, kde akože prežívame teraz takú, že nie úplne veselú situáciu. A tá je pre mňa taká veľmi zvláštna a súvisí s ňou ako keby veľmi veľa iných vecí. Ja som vlastne, pred pár dňami bol Mikuláš, 6. Ano. A ja som prvýkrát akože
že nemala som nič v tej čižmičke, lebo teda proste tá situácia ako bola taká, že jasné, že nikomu sa to nechcelo riešiť, ale že sa tak nad tým akože, že napadne ti to, hej, že keď je niečo prvýkrát, tak si to všimneš. A potom do toho som ja ešte aj ochorela a nevedela som otvoriť taký nejaký sirup. A išla som za mamou, že prosím ťa, ako je na tom nejaká proste detská poistka, že ja to neviem otvoriť. A moja mama akože vôbec nie nejako filozoficky, len proste tak je to akože napadlo mi ho ako hej vtip, že a však čo to nevieš otvoriť, veď už proste nie si dieťa. No, takže tam teraz smerujem. Aha. A teraz som vlastne čítala to ešte možno akože, tak spojím aj s takým odporúčaním, úžasnú novú knihu, ktorá teraz vyšla od Ivany Gibovej. Volá sa to, že Babička. A ona tam použila takú trošku aj slovnú hračku, že koniec prvého detstva. A ako keby variuje tento motív, ktorý je geniálny, no. Takže tam teraz idem. To si nie veľmi veselo, hej. Aha. To nebude veľmi veselý vianočný podcast, no. Ale teda tak. Nejde o to, aby byl veselý, ale já si cením znovu, to říkám, té upřímnosti. Moc ti děkuju za rozhovor, Nikol. Ja som veľmi rada, o to veľmi príjemné. Ja som mala ťažké raňajky, takže som ich akože príjemne vychodila. A už vidím trhy pred sebou, takže... Už jsou trhy a tady někde určitě bude slibovaná káva. Moc díky. Ďakujem.